Čaute motorajďaci, pozdravujem vás z ďalšieho dielu nášho seriálu MR Tipy. Máme polku septembra, som v Košiciach a som na akcii Bankovský kopec, ktorá patrí medzi moje obľúbené, kde sa rád zúčastňujem na preteku pravidelnosti veteránov a každý rok sa tu nájde nejaký zaujímavý kúsok. Minulý rok sme stadiaľ točili BSAčko a teraz po roku tu mám pri sebe zasa zaujímavú, krásnu motorku anglickej školy a je to Matchless G80 z roku 63. Táto motorka je zaujímavá tým, že vlastne jedna z mála takýchto anglických motoriek, ktoré sa dovážali normálne do Československa, kedy podnik zahraničného obchodu vlastne priviezol nejakú menšiu sériu tak týchto strojov do Československa. Potom, ako sa vlastne prestala predávať Java 500 OHC, tak vlastne chceli nejaký takýto motor podobnej koncepcie priniesť na Slovensko. Takže si môžeme niečo najprv povedať o histórii značky Matchless a potom sa pozrieme aj v detaile priamo na tento model. Matchless je značka, ktorá je typická týmto svojim logom okrídleným znakom N. Bola to malá rodinná firma, teda samozrejme keď začala, a zároveň je to jedna z najstarších britských značiek. Vyrábala motocykle v rokoch od roku 1899 do roku 1966. Za tento čas vlastne produkovali všetko možné od klasických stojatých jednovalcov cez typické dvojvalce a dokonca aj štvorvalce a podobné modely. Matchless ako značka v roku 1907 vyhrala prvý pretek jednovalcov na ostrove Man, teda Tourist Trophy. V roku 1938 sa spojila alebo zakúpila značku IAS a vlastne vytvorili taký koncern Associated Motorcycles alebo AMC v Londýne a začali produkovať vlastne motorky. Neskôr sa do tohto koncernu pridal aj Norton a vlastne začalo to fungovať tak, že podobné modely vždycky boli sesterské, že tie isté motory alebo s úpravami sa využívali aj pri tých ďalších značkách. Po vojne rozbehli výrobu hlavne teda jednovalcov 350 a 600 a 500 kubíkov, vrátane tohto modelu G80, na ktorý sa pozeráme. V roku 1941 firma prišla s teleskopickými vidlicami, ktoré boli vtedy veľkou inováciou, pretože mali hydraulický tlmič vnútri, takže dostalo to vtedy názov teledraulik a neskôr to prevzali aj ostatní výrobcovia. V roku 1967 ukončili výrobu jednovalcov, dvojvalce v 60. rokoch už nahradili motory Norton. V roku 60 z tejto firmy odišiel Bert Hopford do Triumfu. To bol jeden z posledných rokov, kedy vlastne mala značka ešte nejaké zisky. Tie zisky postupne klesali až v roku 1966 prišiel krach tejto značky. To, na čo sa my teraz pozeráme, je vlastne teda model G80. Ako som spomínal, do Československa sa menšia séria dostala aj tak, že ju motokou doviezol. Hovorí sa, že sa to vlastne vymenilo za nejaké produkty československej výroby, buď za vozidla alebo za traktory. Vraj sa do Československa dostalo len 200 kusov tohto Matchlessu. Vyberali ho preto, lebo niektoré komponenty boli zhodné s modelom Norton ES2, ktorý sa tiež predtým dovážal. Tento model v roku 1949 dostal zadnú kývku a to je vlastne aj verzia, na ktorú sa pozeráme my teraz. Tak Matchlessa si môžeme skúsiť aj naštartovať, dúfam, že sa mi to podarí. Na to, že som to nikdy nerobil, tak to šlo celku dobre. Toto je teda zvuk stojatého jednovalca tradičnej anglickej školy. Máme tu pred sebou teda motor. Ako som hovoril, tradičný anglický stojatý jednoválec OHV. Tu nás sú za rebrami skryté zdvíhacie tyčky. Radenie rýchlosti je na pravej strane. Brzda je na ľavej, čiže ako to bolo pre anglické stroje zvykom. 25 koní pri 6500 otáčkach. Na tú dobu pomerne športový motor, pomerne výkonný. Keď bol nový, tak sa podkladala podložka pod valec, ktorá sa potom po zábehu vyberala.
Na druhej strane je teda brzda, prevodovka je oddelená, štvorstupňová suchá spojka, karburátor Amal, tu máme nádrž na benzín. Vzadu teda už je kymná vidlica, teleskopické odpruženie, brzdy obidve sú bubnové, vpredu 200 mm, vzadu 177, nádrž, klasický tvar s logom, 17 litrová, čo sa týka tu na toho ovládania, máme tu amperimeter, prepínanie svetiel, zapaľovanie zapaľovania, rýchlomer, samozrejme brzda, spojka, dekompresor, sitič, prepínanie svetiel, pomerne jednoduchá výbava. K týmto motocyklom bolo možné domontovať aj postranný vozík. Motorka bola známa aj pomerne dobrým a tuhým rámom, ktorý je dvojitý, koliskový, rozložený, takže bolo možné na nej jazdiť, povedzme, že na tú dobu aj športovo. Čo sa týka spotreby, tak tá sa hýbala od 5,5 do 6 litrov a jazdné vlastnosti, tá maximálna rýchlosť 110 až 130 km za hodinu nebola problematická teda pre tento model. Toľko teda som vám predstavil tento Matchless, výrobca, ktorý dnes už teda neexistuje. Stroj na svoju dobu veľmi dobrý, časom jednoducho tie predaje klesali, pretože prichádzala konkurencia hlavne z Japonska a prichádzali ľahšie a športovejšie stroje. Na tú dobu treba povedať, že v Československu bola v ponuke kývačka, takže oproti tomu to bola naozaj perfektná strojovňa. Čo sa týka jazdenia aj v dnešnej doby, čo som sa pýtal vlastne majiteľa a toho, ako sa jemu na tom jazdí, vibrácie jednovalca primerané a do dnešnej doby veľmi solidné jazdné vlastnosti. Možno také, akým sa snažia niektoré aktuálne retro modely prirovnať, pretože toto vidíme úplne klasický anglický motocykel a v dnešnej dobe napríklad Royal alebo aj niektoré iné značky sa snažia priblížiť a stavať kadejaké retro modely alebo kafe neskôr a podobné záležitosti. Toto ale máme v úplne klasickom prevedení. Takže mi zostáva už len poďakovať majiteľovi za to, že mi porozprával o jeho motorke, že mi ju predviedol, že mi ju umožnil použiť do tohto videa a natočiť a predstaviť vám ďalší zaujímavý anglický stroj. Teším sa, že sledujete motorajďacké tipy. Posledný pionier mal veľký ohlas a písali ste, že chcete, aby sme sa venovali aj československým strojom, takže verte tomu, že nebudem robiť žiadne rozdiely a zapojím všetko, čo k čomu sa dostanem, ku každému zaujímavému stroju, či už od nás alebo zo zahraničia. No a verím, že sa vidíme pri ďalších videách. Ďakujem vám pekne a čaute.